Shouldn't have come for me. Should have run. The world is weak. Soft. We have forgotten what it is to be strong. You know, our heroes used to be gods. And now our heroes are godless. Weak. Feeble. Diseased. We let the weak dictate to the powerful, and then we are shocked to find ourselves adrift. But history knows the value of sacrifice. Of culling the herd so that it stays strong. Over and over, the lives of the many have outweighed the lives of the few. This is how we survived, and we've forgotten. And now, bill has come due. Now, the collapse is upon us. And this time, the lives of the few outweigh the lives of the many. And when a nation that's never known hunger or desperation descends into madness, we'll be ready. We will call the herd. Needs to be done. Dá, pane, vítajte už pri 5. epizóde z Rift Far Cry 5. Neviem absolútne, čo sa stalo, ja som bol loviť ryby a zrazu sa mi tuto objavilo niečo, neviem, či to je hlavná misia, absolútne neviem, ale asi áno. Vôbec neviem, čo sa toto deje. Ja som bol len loviť ryby a chcel som vám ukázať, že už viem loviť ryby konečne. Ale absolútne, netuším, čo sa to deje. Fúha. Čo to je? Čo to je? Že by hlavná misia asi. Kde je? Tu je alebo kde? To je brokovnica. Tento. Bum. Ďalší. Bum. 30 sekúnd. Aha, AR-ko, parada. Zlaté AR-ko musí byť. Prr, jeden down. Ešte ďalší, tu sú. Taký som slepý. OK. Som vyčistený. Ale čo teraz? Absolútne nechápem, ako sa to mohlo udiať. Ja som bol len loviť ryby, ľudia. To je celé. Táto hra ma vždy dokáže prekvapiť. Ale... Dávaj. Dobre, kam teraz? No, to sú nejaké halucinácie, alebo sa nám teba sníva. Give me a hand, kid. Eli? Is this... Yep. What the fuck is the deputy doing here? Jacob took a shine stone, same as us. You're gonna be okay, hero. Whitetail's got you now. We're bringing him back to the Wolfstead? Where else? Tammy's not gonna like this. Don't worry about Tammy, she'll be fine.
Are you out of your fucking mind? Now hold on, Weedy and I agree. Oh, you agreed! Whoa, I was at best an impartial observer. This is stupid. And this is dangerous. You both know better. What was I supposed to do? Leave him to die. Tammy. They've been in that room for God knows how long. I've seen what it does to people. You haven't. You can't trust this one. That's what everyone said about you. But luckily, I didn't listen. This is not up for discussion. We need him. That's all there is to it. Understand? Táto bába nás nechce. She took that real well. Doubt. I didn't even do anything. I meant what I said. We need you. Let's get you some rest. Dobrú nocku, ideme spinkať. Kokos ľudia, ale to čo sa udialo? Neviem, či si to tam nejako spätoval pri tých rybách alebo čo. Som sa obliekol ako drevorubač, som na to chcel ukázať. Som chcel aj ukázať, ako mi ide loviť ryby, ale nevyšlo to. Okej, okay. Objavená oblasť, tak môžem sa už pozrieť, kde to som vlastne. Tu som? Však tu niekde som bol loviť, nie. Ja som bol... Tu som to bol loviť ryby. Tuto, na tomto kamienku som takto stál. Tuto aj Jess, zobral som sa sebou Jess a lovili sme ryby. Ulovil som dve alebo koľko ryby, môžem vám to aj ukázať. Inventár. Nie tak 4 dokonca. Aj toto som ulovil, postrieľal. A ja absolútne nechápem, čo sa tam udialo. Okej, svet je slabý. Ale to je hlavná misioška. Podľa všetkého. Jen ty, dajte mi sekundu. Promluviť si, ale čo tu máme najprv, toto ešte niečo pozbieram, ak pôjde. Hamburgery, tie by som si dal, som hladný. 12 hodín. Zdala nejaký obec. Aké talenty. To je arcade. Okay, tak počkaj, najprv si dám nejaký talent. 12 ich mám, fúha, až 12. Kaž černý trh, král džungle. Čo toto je, mistr, lovec a zbírač. Zvýšenie zdraví. To by som si mohol dať, to stojí 6. A ešte niečo. Batoh na vrhací predmety. Odhadovaní, duch. Boj zblízka. Istoro si přimírení. Počkaj, dá si ten jeden život naviac? Tak. Aha, toto mi už nepôjde asi kúpiť, či pôjde? Neviem, ako to je spravené. Ale myslím, že malo by to ísť. Pušky, aha, to stojí 7. Nabijete zaujímavé, prepínajte pušky, ale čo vlastne pušky rýchlej. Míra kolísení, Ešte recoil, sabotér. A bot mám ešte čo, boj zblízka zbraň na blízko sú odolnejší. Nabijete zaujímavé, prepínajte pistole, zbraň na blízko rýchlej. Míra, kolísanie, aha, menší recoil, a tuto čo je? Zámečník. Aha, trezoria, dvere, všimírení. Môžete rýchlej nabíjet, všimírit, přepínat luky a fraky. Funguje také v arcade módu, A iba fraky a luky. Težké zbranie. Autooprava. Profík se zbraniami. Samopály a brokovnice. Letajúci oblek. Dám si asi... Čo ja ti viem... Krámy bieh. Dám si toto krámy bieh. Tak. Dobre. Môžem si promluviť. Waiting for you there. Okay, ale čo mi to robíš? Ja som v pohode. Čo mám ubiť alebo čo? Počkať. Tak stávaj. Čo teraz?
No ja som to načal, máš ja som nejaký problém? Ešte promluviť si. Eli wants you. He's at the command center. You walked right by him. OK, to je dobre. Vidím, že tie vesičky mi neostali, čo som tam mal pripravené. Dobre, kam mám ísť? Neviem, kam mám ísť. Aby som sa mal, tu som spinkal. Dobre. Keep clear, father, aha. Tu mám obchod. Dobre, tu mám obchod. Toto asi už nie je hlavná misia. Zbranie. A mi tu pribudli nejaké tie nové? Tie, čo som mal. Je vlastne, aha. Takže nič, no. Nič. Nič nové, sa mi tu neodomklo. Ani pištolky, nič. Nič. Škoda, iba predám korisť. Dobre. To bola asi hlavná misiaška. Áno, podľa všetkého to bola ona. Ale kde bude teraz ďalšia hlavná misiaška? To ma zaujíma. Ešte bude. Fúha. No neviem, neviem. Ale tu som videl, tu máme dve hlavné misočky. Spravíme si túto jednu misočku hlavnú. Ale ešte predtým vám chcem ukázať, ako viem loviť ryby, OK? Aby ste mi verili. Takže ideme sem do videoskrik a ukážem vám, ako krásne viem loviť rybičky. Prečo je nedostupné. Prečo je cestva nedostupné? Prode vrtuľníku. Čo, že by mám misiu? Alebo čo? Neviem. Zamknuté dokonca. No, vynikajúco. Vaď, vieš, som neukázal, som sa takto oblekol ako drevorubač. Tomko drevorubač. A inak kam mám ísť, neviem. Neviem kam mám ísť. Kaž zít. Čo to? Nožík mi padol. Čo to? Aha. Tieto prúty, čo jak sa to volá. Tieto kredity. Strieborné. Aha, aha. Čo tu je? Číst. Seznam skladeb do rádia. Aha. To si iba skladby, to nebude ani čítať. To je nepodstatné. Kaž, porozprávajme sa. No a postava. Dobre, díky. Witty. You must be wet. If you're witty. Ok, tu máme asi misočku. Neviem, či to je, nemyslím si, že to je hlavná, ale je to misočka, tak poďme sa s ním promluviť. Dutch speaks highly. Look, I'll get right to it. I know a good soldier when I see one. We're bleeding bodies up here. No two ways about it. I don't know if we'll be able to hold out more than a week at this rate. Times are desperate, to say the least. I'm trying to get some footholds back, so I sent a handful of whitetails out to sabotage the visitor center. The cult's been using it as a depot for that bliss shit. But our guys walked right into a fucking trap. They've been taken hostage, and we're up against the clock. If I just send another group in there, we risk losing everything. But you, you're something that cult ain't expecting. You're the only one I got around here who can handle this, Depp. Only one I trust to handle this. I'm counting on you. You'll need to go in quiet. Cult gets wind you're around, they're liable to kill our people. There's a bow on the table if you need it. Get our people back, Depp. Good luck. Ok, takže máme tu luk a máme tu příběhovou mise. Nezvěstný, takže asi Bretta mi to nešlo. To je pištolka, to jsme si promluvili. A tu máme ďalšiu misiu? Hlavnú. Asi no. Dobre, to potom pôjdeme. A tu je Jess. Jess, čauko. OK. Takže sem máme ísť, aha. Sem, cíl mise. Dostanete sa do centra pro návštevníky.
Poď tam za chvíľočku. Dobre, tu máme ďalšie misočky. Ako tak vidím. Dobre, ale kade vidím. Jess, čauko. Ale kade vidím? Asi, že by tá je to? No, tá je to. Tu dnes boli, tu dnes sme u, niečo ako u Dača? Áno, to je nieč, nejaký taký bunker ako u Dača, akurát, že to není u Dača, ale je to u koho? Bunker. Neviem. Neviem. OK, tak strihnem vám to. OK, už sme tu. Máme tu aj Jess. Ej, a čo je toto? Toto ma zaujíma. Čo je toto? OK, čo je natišaná. Toto nie je moc dobrá misočka. Natišaná. Ale že absolútne. Jaj, za mňa ninja nikdy nebude. Ani by, mi to nikdy, ani by ma nikdy nezobrali za ninju. Ale maximálne za rush ninju. Za toho, kto iba odlaká pozornosť. Ale okej. Okay. Takže ako prvé, čo si dám, dám si hádzacie šípy. Čakať. Nie. Vrhacie nožiky, nie hádzacie šípy. Ja som debil. Okej, okay, tak tu ma skoro videli ten týpek. Ako to urobíme? Jess si zoberie tohto jedného. Áno. A ja tohto druhého. Hej. Nice and quiet. OK, obidva už tu dávno. To sa mi ľúbi. To sa mi ľúbi. OK, prehľadám. Dobre, tu už nikto není. Tu je to všetko čisté. Dobre, dobre, dobre. Okay. Oslobodím ho. Paráda. Watch my back, OK. Watchujem tvoj back. Ale ticho tam, lebo nás prezradíš ešte. Kaž tu jeden. Počka, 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 počka. Toto nie. Toto nie. Bom. Toto vykrutím krk. A ten je dávno. Parda, ale nie, vyhol sa na to z ruk. Ja som hovoril, že toto nebude dobrá misia. Ale vôbec. Ešte ani z luka neviem strieľať. Hrozné, hrozné niečo. Hrozné, čo si kde padol, chcem ho polutovať. Kam padol ten jeden? Aha, tu. Je mi to ľúto, chlape. Okej. Okay. Ale to nie je všetko, ešte tu je. Poď, chlape. Si voľný, bež. Aha, tu ďalšia pani. Ešte ste voľné, a čo je toto? Figurka cheeseburgera, nejaký zbierateľský predmet. Paráda. Tu mám nejaký batoh. Máme šipy, šipy. Hádzacie nožiky. Ešte niekto? Počkaj, toto výlup. Zoberiem, šísť. Plán zásilek vlaženosti. To netreba čítať. To netreba absolútne. A kam ešte? To ešte sa neskončilo? Jedná sa tak, že ešte nie. Ešte misočka pokračuje. Aha. Dobre, je tu niekto? Či si to sám, chlapče? Asi sám. OK, sám je tu. Čo tu je? Tu je luk, to mám. To. Všetkých rukujem, niekoho som zobral. Paráda, áno, všetko v pohode. Čo je toto? Palica. Pakula. OK, tak to bolo asi všetko. Alebo ešte niečo, čo tu je. Zid. Asi všetko to je. Či? Asi áno, lebo nezahralo mi to ani nič. Tak neviem. Keď tu sa ešte pozriem, že by ešte tu bol niekto.
To je náš. Put my dick away, okej, okay, babe. Okej, okay, tak to bola asi celá misia. Počkaj, tu sa niekto... Zabij mi to, prosím. Zabij mi to. Chcem korisť, tak kožu, nie korisť, kožu. Tak paráda, ďakujem, pekne. A tu je ešte nejaké zvieratko, čo to je? Tak sa volá, ona. Teraz mi nepríde na umie, ak sa volá toto zviera, ktoré kopem, s ktorým hrám futbal momentálne. Srnka, áno, srnka. Srnka je to zvieratko, áno. Paráda. Tu sa môžeme aj zhodiť, či nie? OK, tak tu to bolo všetko polútené, ešte tento nebol polútovaný. To ešte polútujem. Chlapie mi to lúto, ale zdechol si. Dobre, a to je asi všetko. Tu vidím ešte nejaký batoh. Ten ešte zoberiem, tuto šípy. V pohode, tu je odpad. OK, tak to bola asi celá misia. Vyzerá to tak, že áno. Dobre, teraz už môžeme aj rýchlo testovať. Tu máme ďalšiu misiu. Nezviestný, dostanete sa k tunelu. Tak, ideme teda sem. Ideme sem a... Strieme vám tu zatiaľ. Tunel. Ale tu není ešte, čo? Tak sa neviem, brokovnica tu je. Tuto mám. Tu si nech. Ale ešte čo? Kde je tá brokovnica? To sa mi dalo. Tu je. A beraj si tú brokovnicu. Tuto niekde by to malo byť. Hore. Mhm. Čo? No však dobre, ja to všímam, sadni si. Okej. A našiel som cestičku. Bude to aj navigácia. Konečne. Počkaj, tak to chce gulomet toto. Toto chce gulomet. Ojojoj, počkaj, horím. Toto nie je dobré. Toto nie je dobré, že horím. Ale to čo bolo, jaké bomba. Jaká bomba. Ty kokos. To sa asi naučím radšej natišaná, ako toto. To tu je ďalší parchanti. Tak, ešte ďalší sú tu za mnou. Ja týchto si polutujem najprv. Tak. Zabi si zoberiem túto snajperku? A zoberiem si túto snajperku. Skúšame. Nezviesne, mi sa selhala, aj do riti. Dobre, tak druhý pokus. Máme tu luk. Tak asi potrebujeme ten luk. Okej. Toto tu je polútené, či to musí znovu vylutovať? Polútovať. Dobre, si toto. Brokovnica. Veď čo, teraz si brokovnicu neberem. Okej, že ak som crazy, tak to mám zobrať zpredu, ale ak som rozumný, tak to mám zo zhora. Viete čo? Ja nie som moc rozumný. Teda nie, že nie som moc rozumný, ale... Nechce sa mi moc. Dáme si poradné Rambo, čo vy na to. A najprv také potichu. Takto. No strel ho, prosím ťa. Čo ho nestrelíš? On je retardovaný, alebo čo? Viete čo, tak ja idem to skúsiť zhora. Oblasti prúskumu.
Snad to nenahlásí na policiu. Až ty dostáváš takúto fist, bro fist od PewDiePie'a. Kaž, ja ťa prehľadám rovno, aj teba. Tu sa ďalší valia. Kaž, chytaj chlapče. Nevieš ani chytať, tátko ťa ani chytanie naučil, do ťa obuva. Áno, do školy. Počkaj, počkaj, počkať. Tu si. Pum. Teba oslobodím. A teda strafím. Kaž, tu sa si... Zoberiem si gulometík a ide sa na to. Jak treba. Presne tak. Kto je tu? Kto je tu? Kde? Nevidím. No poďme na to. Mayhem poriadny. Treba. A vrtulníček nám sem dali. Vrtulník ako vážne? Dobre. Vrtulník asi padá. OK, vrtulník som vybavil. A tuto ešte typkou treba vybaviť. No poradne ich rozkosím na sračky. Treba. Treba. Ešte niekto? Tu zabrany. Bom, nezviesný, splneno. OK, takže ďalšie bodiky prepočítané. Ty si mŕtva. OK, ozbrojený konvoj vedlejší mise. Hovorí, to teraz nebudem robiť. Ale ďakujem za nabídku. Ďakujem veľmi pekne. Čo tu ešte je? OK, tu už asi všetko, nie, není. Teraz by to malo byť ono. Dobre, ozbrojený konvoj som dal, čo teraz? A tu mali aj gulomet? Prečo som nepoužil aj tento gulomet? Teda respektíve, prečo oni nepoužili tento gulomet? Neviem. Neviem. On asi nie je v pohode. Ty si chlap, či bab, si žena. Ja neviem. To je také ani. Čo tu máme, chlapče? No povedz, porozprávaj nám aj ty niečo. Bude nová šeperská skríž na hrane. Ale teraz tam nejdem, sorry chlape. Teraz tam nejdem. Viete čo, ja vám chcem ukázať, ako viem loviť rybičky. Takže... Spravíme to tak, že jem si uleviť nejakú rybičku a vidíme sa tam. OK, už sme tu. Konečne vám idem ukázať tutoriál, ako sa lovia rybičky. Správne, ako sa majú loviť rybičky. Vybereme si udicu. Zoberieme si hybrid tentokrát. Neviem, aké medzi tým rozdiel, ale... Mňa sa viacej ľúbi hybrid ako... Počkaj, tu mám až 3 na výber. Salmon egg, bass popper, troch, basic, hybrid a 4 dokonca. Počkaj, toto je, tu sú pstruhovia, že? Pstruhy či pstruhovia, neviem. Čo je spisovne. Takže podľa piktogramu, piktogram není. Tak asi zoberiem hybrid. A hybrid, s tým sa mi asi najlepšie lovia ryby. A poďme si loviť nejaké rybičky, tu máme aj... Ešličiak sa volá. Ktoré sme pomáhali... Minulú epizódu. OK, ja ukážem vám, že ja som konečne král rybaš. A už som sa naučil loviť nejaké tie rybičky. Aby ste mi aj verili, pozrite, už idú tie rybičky. Sice ich nevidíte, ale ja ich vidím, mám také rentgenové oči, ja ich vidím, aj keď vy ich nevidíte. Á, pozrite, už idú. Už ju mám. Treba ju najprv unaviť, poriadne unaviť do strán, alebo môžeme aj krútiť, krútimi pohybmi. A teraz mykáme len do strán,
čím si ju navíjame. A už je naša rybička. Už môžeme zavolať mamke, že mamka, hej, na večeru bude ryba, okej? Donesem ti 3 kila ryby. Okej, pstruh duhový. Ako vždy. Čo iné by sa tu dalo uloviť? Ako pstruh duhový. A ešte jednu rybičku si ulovíme. Aby ste mi verili, že to nebola čistá náhoda. Čisté šťastie, ale že... Fakt mi to ide, že to bol skill as fuck. Rybičky, pome. Ešte nejakého pstruha homosexuálového. Poď. Nebojte sa. Ja vám neublížim. To zrazu sa mi ako nechce. Čo sa mi ako nechce zrazu? Solenivé. Tak dáme ďalší pokus, nevadí. Musím to trafiť nejak sem momentálne, teraz. Nie momentálne, ale nejak takto. Raz sa mi viackrát sa mi podarilo, že už som trafil tie skaly. Hrala tu fajná hudbička. Netrafil som ani jazero, ale rovno skalu som trafil. Tak ďaleko som to vyšvihol. A už idú nejaké rybičky. A mám ďalšiu rybičku. Takže kruživé pohyby najprv na unavenie. A už iba do strán mykáme. Iba kývame ako anglická kráľovna. Keď zdraví niekoho. Presne tak. Keď ešte trochu ju unavíme. A mykáme do strán. To bude poradný sumec, teda samec. No poď rybička, nemá na to celý deň. Poď už si moja, neboj. Skončíš na pekáči, neboj. Poď. Poď už si tu. A mám ťa. Struh duhový. Takže vidíte, že mi to ide. OK, to som rád, že mi to ide. A konečne... In action, live action, ste to mohli vidieť. Tak je tak. Dobre. Ja myslím, že tuto by som to už mohol ukončiť pre dnešok a... Koľko máme nejakých 37 minút nahratých? To je v pohode. Myslím, na takú kratšiu epizódku by to aj stačilo. Ale bojte, natočíme ďalšiu. Nekončí séria tým, že som natočil nejakú kratšiu epizódu, alebo čo, nebojte sa nič. Ja som unavený a nechce sa mi teraz moc zlo točiť. OK, ľudia. Veľmi pekne ďakujem, že ste si pozreli túto 5. epizódu z hry Far Cry 5. Ja viem, ten začiatok bol hrozný. Chcel som to urobiť tak. Ja vám ukážem, aký krásny outfit som si urobil drevorúbačský a že pôjdeme loviť rybičky. Ja vám ukážem, ako krásne viem loviť rybičky, ale... Niečo sa stalo, neviem čo sa stalo, vbehol som do Windowsu a zrazu sa stalo to, čo ste mohli vidieť, že sa stalo. Ešte raz sa na to ospravedlňujem, či som niečo nepreskočil z tej dejovej linky, či tam nejakú cutscénu, to neviem, netuším absolútne, snad nie. Ak áno, tak mi môžete napísať do komentáru, že som niečo preskočil, alebo tak. Ale nemyslím si. A to je fakt všetko z tohto videa. Ja vám veľmi pekne ďakujem, tu môžete vidieť ako skáčem krásne, ako sa šantím. Veľmi pekne vám ďakujem a majte ešte krásne zvyšok dňa. Zatiaľ sa majte a čaute.